František, mladý a ambiciózny majiteľ prémiovej požičovne, stál uprostred svojho skladu a ťažko si povzdychol. Hoci vonku pod Tatrami iskril čerstvý sneh, vzduch v miestnosti bol ťaživý. Pach potu a vlhkosti z lyžiarok sa mu vpíjal do moderného modrobieleho lyžiarskeho oblečenia. Pre podnikateľa, ktorý si zakladal na luxuse, to bola tichá hrozba, ktorá mohla odradiť náročnú klientelu hneď pri vstupe. Skúsil už všetko od drahej chémie až po ozón, no výsledok bol vždy len krátkodobý. Frustrovaný si sadol v lounge zóne k masívnemu stolu a listoval v biznis magazíne. Zrazu ho zaujal článok o inovatívnych biotechnológiách. Nadpis Symbiotex, inteligentná hygiena riadená prírodou, mu vlial novú nádej. Uvedomil si, že moderný biznis si vyžaduje moderné, ekologické riešenia, ktoré fungujú do hĺbky. František okamžite vytočil číslo z článku. Na druhej strane sa ozval Robert, uznávaný expert na biotechnológie. František mu opísal svoj problém neviditeľného nepriateľa, ktorý kazí dojem z jeho prvotriednych služieb. Robert, muž s dlhoročnými skúsenosťami, ho pokojným hlasom uistil, že majú riešenie. František pri pohľade na hory cítil, že našiel partnera, ktorý rozumie vysokým nárokom jeho podnikania. O 2 dni neskôr sa dvere požičovne otvorili a vstúpil Robert. Bol to starší, charizmatický muž so striebornými vlasmi, oblečený v špičkovom červenom lyžiarskom úbore. Neprišiel s lacnými sľubmi, ale s vedou. František ho privítal pevným stiskom ruky. Robert položil na pult kufrík a vytiahol fľašu Symbiotex Air Clean. Obaja vedeli, že toto stretnutie zmení štandard hygieny v celom regióne. Robert otvoril tablet, aby Františkovi vysvetlil silu symbiotík. Ukázal mu svet baktérií Bacillus, ktoré sú základom úspechu. Bežná dezinfekcia zabije všetko, ale nechá tam potravu pre ďalší zápach, vysvetľoval skúsený expert. Symbiotiká však nečistoty doslova skonzumujú a vytvoria aktívny štít. Je to živý systém, ktorý čistí výstroj, kým vaši klienti oddychujú. František sa rozhodol pre okamžitý test. Vzal fľašu Symbiotex Air Clean a pod Robertovým dohľadom aplikoval jemnú hmlu dovnútra najviac používaných tyrkysových lyžiarok. Na rozdiel od agresívnych sprejov, tento prípravok bol neutrálny a jemný. František sledoval, ako sa mikroskopickí pomocníci púšťajú do práce a v duchu už prepočítaval, ako táto inovácia zvýši hodnotu jeho značky. Nasledujúce ráno František otvoril požičovňu a okamžite pocítil zmenu. Vzduch bol neutrálny, svieži a čistý. Bacillus odviedli svoju prácu dokonale, odstránili príčinu zápachu priamo v tkaninách. Celý priestor pôsobil luxusnejšie a príjemnejšie. František si uvedomil, že vďaka Robertovým skúsenostiam a technológii Symbiotex práve vytvoril pre svojich zákazníkov prostredie najvyššej kvality. Do požičovne prišiel prvý klient, Lukáš, v špičkovom vybavení. Keď si obúval svoje odložené lyžiarky, prekvapene pozrel na majiteľa. František, tie topánky sú ako nové. Žiadny zápach, len čistota. Ako to robíte? Spýtal sa uznanlivo. František len sebavedomo prikývol. Vedel, že spokojnosť náročného klienta je tou najlepšou investíciou, ktorú mohol pre svoje podnikanie urobiť. O chvíľu vstúpila Petra, ktorú svet pozná ako Peťu, verná zákazníčka v modernom a pestrom lyžiarskom oblečení. Keď ucítila tú sviežosť, neskrývala nadšenie. To je neuveriteľné, František. Čo je to za kúzlo? František využil príležitosť na predaj a s úsmevom jej k výstroju podal aj elegantnú fľaštičku Symbiotex Air Clean. Žiadne kúzlo, Peti, to je naša nová technológia. Teraz si túto profesionálnu čistotu môžete vziať aj domov. Vojna so zápachom skončila absolútnym víťazstvom. František vďaka spojeniu s Robertom a silou symbiotík nastavil v lyžiarskom biznise nový štandard. Jeho požičovňa prekvitala a klienti sa vracali nielen za skvelými lyžami, ale aj za pocitom dokonalej hygieny. Stál na terase, sledoval svoje prosperujúce impérium a vedel, že čistota je v modernom podnikaní tou najsilnejšou konkurenčnou výhodou.